Každá myšlienka je elektrický impuls. Každá emócia je chemická reakcia a spolu tvoria jazyk, ktorému tvoje bunky dokonale rozumejú. Keď myslíš pozitívne, tvorivé a láskavé myšlienky máš, v mozgu sa spúšťajú procesy neuroplasticity. Prepájajú sa nové nervové dráhy, uvoľňujú sa hormóny ako dopamín, serotonín a bunky dostávajú informáciu: sme v bezpečí, môžeme rásť. Keď si však v strese, strachu alebo hneve, telo prijíma úplne inú informáciu. Zvyšuje sa kortizol, zhoršuje sa prekrvenie, bunky prechádzajú do režimu prežitia a dlhodobo sa takto mení aj ich biológia smerom k chorobe. Kvantová fyzika hovorí, že realita sa formuje informáciou a energiou, ktorú do nej vkládaš. A tvoja biológia nie je výnimkou. Myšlienka nie je len v hlave. Myšlienka je signál, ktorý prepisuje kód v tvojich bunkách. Preto v rámci metódy Kód víťazov meníme nielen dýchanie a emócie, ale aj význam, ktorý svojim zážitkom dávaš. Lebo keď zmeníš informáciu, zmení sa tvoja realita, aj realita tvojich buniek. Som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov.